Najvyšší kontrolný úrad nedávno zverejnil správu, ktorá analizuje stav vojenských financí a techniky počas pôsobenia bývalého ministra obrany Jaroslava Nadia. Podľa správy Slovensko v rokoch 2022 až 2023 odovzdalo vojenskú techniku v hodnote približne 700 miliónov eur, čo podľa najvyššieho kontrolného úradu oslabovalo našu obrany schopnosť, najmä v oblasti protivzdušnej obrany. Najvyšší kontrolný úrad uvádza, že slubované finančné kompenzácie za vojenskú techniku dosiaľ neboli v plnej výške realizované. Zo slubovaných 700 miliónov sa zatiaľ vrátilo len 82 miliónov eur pričom ďalšie kompenzácie sú stále v procese vyjednávania a závisia od zahraničných partnerov. Najvyšší kontrolný úrad zároveň zistil, že ohlásené zľavy na útočné vrtulníky Viper neboli reálne potvrdené a že tanky Leopard 2A4 Slovensko nezískalo nákupom, ale výmenou za iné vybavenie závažným zistením bolo aj to, že ministerstvo obrany nevypracovalo právnu analýzu k darovaniu lietadiel MiG-29, aj keď Naď predtým verejne tvrdil, že takáto analýza existuje. Vzhľadom na to, že vláda v tom čase fungovala v obmedzenom režime, najvyšší kontrolný úrad označil tento krok za právne sporný